Výsledku bolo to naozaj skvelé, chvíľu to ukazovalo, že si 7, napokon 8, ale je to fantastické umiestnenie, takže aká bola dnešná štvrtá etapa? Veľmi ťažká, dlhá, 350 km a vlastne sa išlo skoro v riečišti stále, veľmi málo, po nejakých pistách, všetko bolo v šutroch a v takých vyschnutých riekách a bolo to veľmi ťažké. Dá sa tá dnešná, respektíve dá sa tá štvrtá etapa porovnať s tými predošlými? Absolútne nie, bola úplne iná. Včera včera sa jazdilo po takej bridlici hnusnej, voľnej kamene. Bolo to veľmi nepríjemné a bolo to strašne vysoko. Motorka mi išla, padol som, aj som si trošku ublížil, ale zatiaľ je to dobré. A táto etapa bola úplne iná ako tí predchádzajúce a práve takéto ja potrebujem etapy. Dá sa povedať, že už aj tá technika trochu začína dostávať zabrať vzhľadom k tomu, že je to čím ďalej tým náročnejšie? No, ono to bolo náročné už od toho druhého dňa, to bolo veľmi náročné. A druhý, tretí, včera vypadlo, myslím, okolo 60 motoriek alebo 50 určite a fakt je to veľmi ťažké. Dochádzali motorkári, ma zobudil, ma jeden motorkár o 4. ráno prišiel do cieľa etapy a dneska sa vydal na štart, tak od začiatku je to veľmi ťažké. Znamená to, že tento rok si organizátori dali s tým Dakarom naozaj riadne veľa práce, aby bol ešte náročnejší ako tie predošlé, pretože v tých predošlých sa zdalo, že tie odstupy medzi jednotlivými pretekármi nie sú také veľké a teraz sa zdá, že opäť narástli. Ono, to je o šťastí. Tie iné Dakary boli také, že tí závodníci nemali žiadne veľké poruchy a teraz sa aj v Honde stalo veľa poruch, aj dneska mal aj Despre nejaké problémy s Yamahou a preto sú tam tí rozdiely, ináč by neboli také veľké. Čo pred zajtrajšou etapou? Opäť vás čaká náročná štreka, náročná cesta? Ja sa idem, tuto je tu nejaký bazén, idem sa tam trošku skladiť, lebo je tu veľké horko a pôjdem si ľahnuť. Hovorili ste, že ste mali aj nejaké poruchy na motocykli, aj ste sa zranili. Je to také, že sa to bez problémov dá opraviť? Nebude sa to prejavovať v ďalších etapách? No, motorka je v pohode, motorku zrepasujeme, to nie je absolútny problém a ja to vydržím zase. Tak držíme palce v tých ďalších etapách, Ivan, a budeme sa tešiť na ďalšie rozhovory po úspešných výsledkoch. Díky, ahoj zatiaľ. Ďakujem, ahoj, čau, čau.